krásna pokračánka od roku 1999, to znamená 18 rokov hrá profi tenis. No a čo už, keď si pozrieme oficiálnu stránku, zistíme, že zarúbila svojou tenisovou kvalitou 10 miliónov dolárov. Prečo sú tu? Včera na party v Tatranskej Lomnici Daniela ponúkla svoju raketu, ktorá sa vydražila. Vždy na tomto turnaji počas 15 ročníkov, 12 sa hralo v Košiciach, tretí tu v Poprade, venujeme isté obnosy na charitu. Nebolo tomu inak ani tento rok. Jej raketa sa včera vydražila za 5000 eur. No a my odovzdáme tri šeky. Prvý šek v hodnote 500 eur bude pre občianske združenie Atletický oddiel Tatry. Toto združenie sa stará o mládež a športové aktivity mládeže tu v Tatrách. Šek symbolický by si mal prevziať pán Robert Tokár, gestor tohto občianskeho združenia, ktorý podchytil mládež, aby sa tu venovala športovým aktivitám priamo vo Vysokých Tatrách. Takže poprosím pána Roberta Tokára, áno, že tu. Desatina z tej ceny, to znamená z 5000 eur, 500 eur pôjde na občianske združenie Atletický oddiel Tatry. Určite každý, kto sa dnes venuje mládeži a športu, si zaslúži ocenenie, potles, gratuláciu a úctu. Druhýšek v hodnote 1000 eur si preberie pán Peter Šepitka, predseda školského tenisového klubu Poprad Veľká. Je to občianske združenie Školský tenisový klub, ktoré sa stará o rozvoj detského tenisu. Mnohých hráčov tohto detského tenisu, respektíve mnohých budúcich, možno reprezentantov, ste tu mali možnosť vidieť v pozícii zberačov. Takže poprosím pána Petra Šepitku, áno, to je on. Myslím, že som hovoril pravdu, že niektorí zberači sú jeho zverenci však. Asi áno, myslím, že to tak je. Ďakujeme pekne. No a sumu zvyšnú 3500 eur, tá je pre rodinu zosnulého horského nosiča Martina, ktorý zahynul na jar tohto roku tu pod Končiarmi, keď zo zbojníckej chaty vyrážal na záchranu zraneného skialpinistu. Zranený skialpinista to neprežil a neprežil to ani záchranár. Ja by som rád pozval jeho partnerku Ľudmilu Gavalierovú, aby si prišla prevziať ček na 3500 eur, aby sme jej uľahčili situáciu v ďalších týždňoch a mesiacoch.